5 má, takže čokoľvek. Takže takýto pekný by som sa ešte veľkého dňa nezažil, takže som tomu vďačný a chcel by som to nekým venovať z tej balíčky, ktorej sa to určite bude mi páčiť a ktorá to bude ako dobrá. Ste na Banskej Bystrici prvý s druhým, mal to byť šláger, bol to šláger? Myslím si, že určite by hrať to je šláger a to je trošku zápasu. Kedy naposledy si dal heslo? To je junior tiež. A v Extralíge prvý? Prvý. Když to nerealizoval, že vlastne nebude stať? Ešte zatiaľ nechcel, ale určite niečo stále. To sú tie príjemné platby. No kedy sa stáva, aby prvný rozhodol, prišiel tam Marko Nagrad, dala škúpov, nové zrušenie, ako sa dá? Dobre sa hral Marko, ešte je silný. Teraz prvá je nutnosť Marko dala, že sa priniesol také oživenie, keď som podržal ten klub a šlapal a to môže stojí. Musí dať aj 4, ešte tam bola jedna šanca na asistente, nepretačil. Takže snažil sa využiť každú šancu a potom sa aj pýtali. Cítil si dnes niečo také v prste, ako by som mohol praviť? No tak ja nikdy som ešte vlastne nedal nepýtať, že som necítil ani takýmto zápasom, ale samozrejme v tom tak aby som dodal všetko a vyšlo to. Nezvyčajne dobre ste začali ten zápas, takže si vezmeme do úvahy posledné domáce zápasy, že to bol taký pomôcky rozbeh, dnes ste na nich nabehli. Snažím sa to dať pozor na ten úvod, lebo úvody hlavne tu doma nám nevychádzajú a dobre, že sme to zachytili dnes, keď začal ten zápas. Nervóznili ste trošku, keď v druhej tretine mali pár šancí snažili za boli. Nejali sme si teda postaviť na nohy vlastne tým, že sme polavili v tomto a už agresivity a všetko sa chytili, ale potom našťastie sa to zvládli ešte. Za to ste také namosali na piatkový šláger proti Slovelu, tam by ste tam tiež chceli ukázať. Tak dali sme zápas hrať čo najlepšie a nebol to, že tam sú Slovan.